pretože Andrej Šutov je dnes iba v úlohe náhradníka. Zmena je aj na... Kanadania urobili zmeny, avšak prvú lénu nechali pokope a Vigr má hneď šancu a dáva gól. Defenzívne absolútne nezvládnutá, traja kazachskí hráči za brankovou čiarou, pretože štvrtý bol tiež veľmi ťah. Ďalšia veľká šanca pre Kanadianov, prihrávka do prázdnej bránky od Vigra na Krausa. Počkal si na ten správny moment, tedy naservivovať Krausovi. Fugel ani tomu nevyšlo, opäť ďalší kanadský vál a je z toho druhý gól Krausa v zápase, 3-0. Už zvyšuje na trojgólový rozdiel, ale ako si aj ty hovoril, Kazachov je úplne bezradne. Daniar. No a je z toho gól, prekvapujúci gól, ale predsa len Kazachovia. Nevinne vyzerajúca akcia z krídla, iba nastrelenie puku spoza bránkovej čiary. Tam bola taká postrbatá, to sa snažia Kazachovia využiť, ale... Blaise a Velenov dáva gól. Ten puk butenkom je pre brankára ťažké, keď ešte zvlášť malo. Veľmi rýchlo sa dostali Kanadiania späť do pásma. Majersová tvrdá strela. Puk poskakuje bránkový skôlek. Situácia v bránkovi. Veľmi trpezlivo. Michailis čakal na šancu, ale na opačnej strane je ešte väčšia šanca, ktorá napokon prináša piatý Kanad. A tá snaha Kazachov zastaviť útočnú akciu na modrej čiare nebola úspešná. Kazachovia sa po dnešnom zápase môžu zajtra pripraviť na duel proti našim hokejistom.